Filmový záznam zachytáva záujem ruskej armády o objekt, ktorý trčí zo zeme. Vojaci, dôstojníci a agenti v civile obsadili oblasť a zdá sa, že objekt strážia i skúmajú zároveň. Záznam sme objavili na jednom zo 4 kotúčov, ktoré sa nám podarilo získať v Rusku. Po preskúmaní záznamu môžeme vyhlásiť, že bol zjavne urobený 2 kamerami. Jedna z nich bola evidentne prenosná kamera a zachytávala príchod vojakov z nákladného auta, druhá kamera je tu na stojane. Keď vojaci prejdú okolo, možno si všimnúť, ako sa kameraman pohne, aby ich mal v zábere. Toto je záber zo stacionárnej kamery. Tu zase vidíte zábery prenosnej kamery z auta. Obe kamery počas natáčania niekoľkokrát zmenia postavenie, aby získali lepšie zábery, zrejme na príkaz nadriadených. Z tohto úhla vidíme, že na miesto prichádzajú ďalšie jednotky. Benjamin Vereščagin opisuje udalosť takto. 1969 года Na jar 1969 našiel nejaký kolchozník podivuhodné úlomky v lese nedaleko od Berjozovského a upozornil na ne miestne bezpečnostné orgány. Tie požiadali najbližšiu vojenskú leteckú posádku a ozbrojené zložky, aby im pomohli s vyšetrovaním. V marci toho istého roku preskúmali miesto i 2 príslušníci KGB a oblasť uzavreli. Знаете, в дальнейшем события приняли более такой масштабный характер. По просьбе КГБ были привлечены. Na žiadosť KGB sa na miesto nálezu dostavila i jednotka ruskej armády. И в результате уже очень тщательных обследований были найдены. Po bližšom preskúmaní objavili zvyšky po havárii a vrak objektu tanierovitého tvaru čiastočne zarazeného do zeme. Поначалу orgány bezpečnosti predpovedali. Spočiatku sa KGB domnievala, že ide o vrak amerického špionážneho lietadla alebo ruskej vesmírnej rakety. Georgea Feilera, penzionovaného dôstojníka letectva, ktorý slúžil v Langley, vôbec neprekvapuje, že Rusi boli týmto objektom takí zaujatí. Zistili sme, že Rusi boli ochotní platiť za informácie o UFO na rozdiel od informácií o F-11. To znamená, že ich viac zaujímalo UFO ako naše najnovšie lietadlá. Teraz vidíte muža, zrejme riadiaceho agenta KGB, ako dáva pokyny, aby sa kameraman zameral na tanier. Len o tomto mieste havárie sa podarilo objaviť celkovo 366 metrov negatívov. Je možné, že nakrútených bolo viacero filmov, ale toto je jediný, ktorý sa nám podarilo získať. Na žiadnom z nich nie je zachytené uvoľnenie samotného taniera zo zeme alebo jeho vnútrajšok. Z tohto uhla vidíme, že ručnou kamerou boli urobené zábery zadnej strany alebo vnútrajšku taniera. Nahrávka, ak vôbec bola urobená, však nebola na pásoch, ktoré sa nám podarilo získať. O veľkosti objektu teda môžeme iba špekulovať. Rovnako nevieme ani to, ako sa tanier zaboril do zeme. Na základe informácií z Vereščaginovej knihy i toho, čo sme videli na filmoch, sme urobili počítačovú simuláciu samotnej havárie objektu. Vyvstali pred nami tieto otázky. Odkiaľ tento objekt pochádzal? Prečo došlo k jeho havárii? A nemenej zaujímavou je otázka, čo sa s ním odvtedy stalo.